V mesiaci október sa viac ako inokedy venujú pozornosť starším ľuďom, ich životu, starostiam a problémom, ale aj radostiam a spomienkam na mladosť. Staroba je prirodzenou súčasťou života, ani sa nenazdáme, roky uplynú ako voda a pani staroba navštívi aj nás. Aby tie naše spomienky na mladosť boli radostné, mali by sme už dnes myslieť na to, že šťastie človeka nespočíva v pominuteľných, hmotných veciach, ale v tom, koľko ľudí sme urobili počas svojho života šťastnými. Koľko z bohatstva svojej osobnosti sme rozdali tým, s ktorými žijeme, pracujeme a každodenne sa stretávame. Už ohýba ma skorá jeseň, k zemi tlačí vek môj chrbát. Doznela v mladosti krásna pieseň, pre spomienky len stará, útľavá vrba. Stráca sa bystrá pamäť a nemám už svižný krok, no usmejem sa lásky plne, keď vnúča volá. Detko, bežme o závod. Tichšie mi znieje hlas, vlas tríblistý redne. V očiach mám však plno krás a radosti už nie sú všedné. Čas nepostojí ani v jednej chvíli. Kráča nám stále v petách, život je nám však stále milý. Kým v srdci je láska sveta, tak žijme. Kým naše zvony odbijú pre nás posledné tóny, kým jesenné slnko sa na nás cerí, darujme blízkym kus našej viery. Darujme všetkým kus svojho neba, by nikdy nezabudli, prečo žiť treba. Žila raz jedna rodina. Bola to na prvý pohľad úplne obyčajná rodina. Taká ako každá iná. Otec, mama, deti a starý otec, ktorý v pokoji prežíval zaslúženú jeseň svojho života. Až raz. Deti, poďte sa najzobrať na stole. Dobre, mami, o chvíľu sme tam. Poď, vieš, že otec nebo Latky musí na nás čakať. Otec, poďte k stolu, obed na stole. Vidím, včera. Joj, otec, trochu sa toto nahrajte, veď nám to vychladne. Menia sa aj syne, pani Bože, Bože, nej toto jedlo. Detko, pozri, ako sa ti trasú ruky, veď všetko porozsýpaš. Otec, už vám toho dosť, ty len naprídeš, už neviete jesť ani ako človek, nebudete s nami jedávať pri stole. Žena, prinies mu lávu, ten aspoň nerozbije, bude sedávať tam. Ale muž môj, to tvoj otec. Ticho, už som sa rozhodol. Odpusti mu, starouba. Prepáš, otec, nechceli sme ťa vyrušovať. Ale prečo taký buchot? Vieš, oci, my sme si všimli, že už aj tebe sa začínajú trošku triasť ruky. Tak sme sa rozhodli, že aj tebe urobíme taký valové jedlo. Tak ako zdal ty detkovi. Rozo pôjdeš potrebovať aj ty. Ach, bože môj, čo som to len vykonal. Žena moja, deti moje. Odpuste, otec, odpuste nevďačnému synovi. Tu budete sa dávať na tomto čestnom mieste, ako som sa dával ja. Každý starec bol raz chlapcom a každý chlapec bude raz starcom. Je október a priniesol jeseň, ktorá zafarbila listy. Jeseň vášho života vám primaľovala do tváre vrásky a vlasy ozdobila do striebrista. Čo im praješ?
Na starkého pozor dávaj, ale ticho, jemne, náš starký si, anielik môj, každú chvíľu zdriemne. Práš ten jeho krátky sníček, starký, to je šibel. Opatruj ho, môj strážniček, veľmi by mi chýbal. Slnko so strieborným vlasom, maličké slniečko, to zasa ja som. Preto sa na svete tak krásne máme, že ja svietím babke a babka zas mne. Bože, ďakujem ti za tie dva páry oči, z ktorých si urobil súčasť môjho života. Ďakujem za každý ich pohľad, ktorý ma jemne hladí a láskavo tíši. Ďakujem za ich úsmev, ktorý rozňasuje moje dni. Ďakujem za ich pozbudivé objatia, ktoré sú mi oporou. Ďakujem za ich dobrotivú pomoc a ich modlitby. Ďakujem za ich srdcia, z ktorých sála láska. Ďakujem za tie dva nevyschýnajúce pramene pokory. Bože, ďakujem ti za babku a ďakujem ti za detka. Amen. Chceme, aby ste vedeli, že si vás veľmi vážime. Ďakujeme.